dvaja. Jeden bol B, videl som ho. Dobre. Asi sú na To čo mi zavesil? Díky, že ste išli so mnou, fakt dík. Ďakujem. Neboj, kľudne na budúce. Na Bčku je, ty čo kúchaš konektor. No lebo čo ak by bola aj na konektore, vieš? Keď je posledný. Keď je posledný. Hej. No, A no, je- no. Čak sa duplikoval. Super chlapci, výborne. Bomba. Je za stenou asi. Pit, či ako sa to volá. Za lavičkou. No aj. Bol. Pozor na bezďáko, ale. Čo ty robíš? Čo? Kamo? Bambino obzera kolesa. Bude za tebo. Bude pre tebo. Super chlapci, výborná hra, výborné kolo. Veslak. Super. Toto bolo dobre. Prejebali ste 3v1. Ak by vás to zaujímalo. Len tak. Nie za všetko môžeš ty proste, lebo si umrel. Ty si Koko, vodca tak týmu. keď som tam sám do piči. Poď ja. Ty si vodca týmu, ty si najsilnejší. Dobre, hraj, nepičuj. Je tu. Naľavo. Na schodoch je náš. Veď ale... Ja ich... No, No dobre, Nie, na schody, nie, nie. Schody, schody. dobre. Hoď mu tam granát. Alebo dačo. No. No dobre. Čo to bol za botu? Tak poviem, že som to myslel. To je náš To ma nebaví, boha. No boha. No ty vole. Ja to milujem s vami hrať. No ty Nenávidím. hojbar. No boha. Neviem, dobre, už sa idem snažiť. Dobre, idem dobre, sa snažiť. Snaž Snaž sa, boha. snaž sa. Choďte B, alebo neviem, to je jedno, idem ich. Ja aj sa snaž. Do piči, keď chodím všade sám, ty kokos, on mysne molotov, tak to idem píknuť a zabudol mi povedať, že ho myslel. Ten ty tam budáš. To čo? Boha. Dobre, sú na Bčku. Kempy tam. Jakub, tu máš AKčko? Nechcem akačko, konektor je. Dobre, ja mám Negeu. Flashnem vám to, hej? Dobre. Poďte, vybehnite. Piči. Ale tu nás sú. Kámo, to čo je za negra? Ja som vedel, že je z Afriky. Aha. Aspoň, že tak. Poďme Čo mi Ačko. padlo, neviem čo. A dajte mi potom Asi smok nožík. tam. Dajte mi smok tam. Kde tam? Kde Tam. ukazujem. Tam. Hej. Ideme A, hej. A ja hoďte mi smok, idem smoknúť. Tam máte- Hej, ale ja Čak to smoknem zoberiete. CT. Ja short či on. No piči. To ktorý? Hoď. Smok. No boha. No tak asi smok, nie? Pod palácom bude jeden. Ktorý imigrant to dal? No, to je jedno. Ktorý Schody. vyflešoval palác? Schody. Tak Schody. ho zapálte alebo dačo? Nemyslel si to? Dobre, Neviem. Ty? No jasné, že myslel, debil. No tak to je zlý uhol. A ja som to myslel. Poďte. Ty vole. Plantuj. Tam boli dva. Kúkam CT. Kúkaj. Dobre. Kamo, ale no. Počkaj, musím reštart. Ježiš, rampa. Odkiaľ? Umri! Vypo. A kde je? Na zemi. A daj, tu dropnem AKčko. A vypo, tak nič. No
No, som tu. Všetkých som dobehol a Hurkot posledný. Hore po Dobre, Ačko čo zase. ideme? A ok. Ačko. A dobíte mi smoke. Ja ty ho nemyslí. Dobre. Ja ti ho dropnem. Nie, počkaj, nedropnem, ale ja smokujem oné. Ja CT. Ja som si Ja vyhodil čakujem, flash ale- omylom, ktorý debil mi ho ujebal. No už si ho mohol nehať akože, ale... To je už jedno tam. Pič. Tak, Nebudem sa odkladať. idem prvý, zoberte bombu. Zober ju. Jungle. Berte bombu. Ale Kde je? Dobre, plantujte. ja musím po bombu. Tak poď, dávaj dráp. Schody, kámo. Dobre. Pozerám schody. Palác. Kde je plant? Dve strany pozerám, boha. Ja už... Proste my máme plant, môžeme kempiť a vy tam beháte, ticho, ako prijebaní, tam šprintujete, ukazujete sa. Si ty retard. Dobre, tak ostatní okrem teba. Podľa mňa, že to môže Alex. Čo ideme? Alebo Lukáš. Poďte a... Nie, poďte mid, vysmokujte to, kto to vie a... Zabudol som smoke na mide, či na window. Piče. Ja smoknem konektor. A najskôr flashujem. Počkaj, poď. Flashol som aj seba, ja to idem. Je tam. No ne, Ja smoke som asi myslel. Aj na šote je. Dobre. Nie je tu kalach. No, všetci. Dík, fakt, bomba! V živote nejdem na mid. Idem na základ. Ty stracelíš. Dobre, tak ja som myslel, že to takto smoknete to okno. Už bolo? Kde bolo? Bolo. Asi piču, vy ste vybehli, ešte Bolo. kým nás dal. Bolo. Nebolo. Nebolo a Bolo. poďte raštnúť Bčko. Keď si mal už jedno hádko, tak bolo. No, dík, A ja bombu Ale nechal. bolo, ale Ja- bolo. zober ju, Kuba, lebo... Boha. Kto sa stane buzerant? Ty si fakt idiot. Tak už stojíte, no. Smoke mi bol short. Poďte. No tak to bol parádny on. Keď som mi smokol, Dobre, plantujte. Kitchen.